Sásová, najväčšie sídlisko v Banskej Bystrici a jedno z najväčších sídlisk na Slovensku, v ktorom na ploche 7 km štvorcových žije približne 26 000 obyvateľov. Sásová sa rozprestiera v malebnej prírode na úpätí Národného parku Nízke Tatry. Sídlisko ponúka bohaté možnosti pre trávenie voľného času. Okrem okolitej prírody ponúka nespočetné množstvo detských ihrísk a športovísk. Napriek množstvu krásnych miest sa v Sásovej nachádzajú aj miesta menej príťažlivé. Obyvatelia sa zhodujú, že najviac problémovým miestom je podchod na Rudohorskej ulici. Tento podchod je ako vystrihnutý z amerických filmov. Špína, smrad a grafity, kam naše oko dovidí. Miesto, ktorému sa mnohí Sásovčania vyhýbajú. Pritom ale nevedia, že v Sásovej sa nachádza ešte jeden horší podchod a my ho teraz spolu preskúmame. Nachádzame sa na autobusovej zastávke Sásova ihrisko. Na prvý pohľad nenápadná zastávka skrýva špinavé tajomstvo. V minulosti bola plánovaná masívna výstavba na okolitých poliach a počítalo sa tak so zvýšeným počtom obyvateľov v tejto oblasti. Preto sa pri budovaní cesty stavitelia rozhodli zabezpečiť bezpečnosť chodcov vybudovaním podchodu. Predpoklad sa bohužiaľ nenaplnil. Výstavba dodnes neprebehla a zastávka zýva prázdnotou. Denne ju využíva minimum obyvateľov, ktorí možno ani netušia, čo sa pod ich nohami nachádza. Po oboch stranách cesty boli vybudované železné konštrukcie obložené vlnitým plechom. My teraz spolu prebadáme, čo sa pod týmto konštrukciami nachádza. Do podchodu vchádzame po rampe, ktorá mala slúžiť pre imobilných občanov, cyklistov a kočíky. Už z diaľky cítime nepríjemný zápach. Podľa toho smradu si vieme predstaviť, čo nás tam čaká. A sme tu. A toto sme teda nečakali. Už na prvý pohľad to vyzerá ako smetisko pod zemou. Tento podchod bol postavený v pôdoryse tvaru písmena H. Na každej strane cesty sa nachádzali dva východy, rampa a schody. Tvar tohto opusteného podchodu nám pripomína používaný podchod na autobusovej zastávke Štefánikovo nábrežie v Banskej Bystrici. Tiež nevyzerá veľmi reprezentatívne, ale aspoň sa využíva. A teraz sa vráťme späť k nášmu opustenému sásovskému podchodu. Evidentne tento podchod niekto používa ako ubytovanie. Smeti všetkého druhu sa váľajú po zemi. V niektorých miestach dosahujú výšku kolien dospelého človeka. Zaujímavé je, že veľkú časť odpadkov tvoria plastové fľaše od lacného vína tzv. Čuča. Okrem prázdnych fľaš na zemi nachádzame igelitové tašky, krabice, staré oblečenie, koberce, obaly od jedla, topánky a noviny. Jednoducho jedno veľké a smrdľavé smetisko. Keď to sem niekto doniesol, prečo to nemohol po konzumácii a použití odniesť späť na povrch a hodiť do smetného koša? Pomaly sa presúvame do zadnej časti podchodu. Tu je odpadu viditeľne menej. Aj schodisko je čistejšie. Len na vrchu je ďalšie obydlie. Špinavé madrace, staré vankúše a odpadky. Nerozumieme, ako si do toho môže niekto ľahnúť. Toto je už naša tretia návšteva tohto opusteného sásovského podchodu. Pri prvej návšteve sme v týchto miestach našli kolobežku Bolt. Vyniesli sme ju vonku a zachránili. Sme radi, že sme ju tu opäť nenašli. Dnes tu nachádzame okrem iného aj stoličku a vrece od granul pre psa. Na tejto strane asi nikto dlho nebol, pretože sa predierame cez pavučiny. Na konci rampy nachádzame opäť niekoho obydlie a kladieme si otázku. Ako môže niekto až takto znečistiť akékoľvek miesto? Rozhliadame sa po opustenom podchode a nemôžeme sa ubrániť otázke. Prečo nebol dokončený? Prečo nebol uvedený do prevádzky? Na prvý pohľad to vyzerá, že by na sprevádzkovanie podchodu nebolo treba veľa úsilia. Zaviesť elektrínu, vymaľovať a vybudovať nadzemné konštrukcie. Po všetkých náročných prácach, ktoré tu boli vykonané, nám to príde škoda. Možno je náročná prevádzka a údržba podchodu. Čo si o tom myslíte vy? Napíšte nám to do komentárov. V posledných dňoch to vyzerá, že podchodu svitá na lepšie časy.
Zamestnanci mesta ho vyčistili a opravujú kovové konštrukcie, aby podchod mohli uzavrieť, za čo im patrí naša veľká vďaka. Veríme, že to stihnú, kým ho opäť niekto nezašpiní. A to je z videa o opustenom podchode v Sásovej všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám naše video páčilo, môžete nás podporiť lajkom, komentárom, zdieľaním alebo odberom nášho kanála Rodinka na výlete.